Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem virtuálnemu domu, ktorý vytvára React.js. Používam na to Vakatu. Čaká ma tu kapitola číslo 1. Budem používať toto číslovanie. Kapitoly sú, alebo lekcie v kapitole sú očíslované od 0, takže kapitola číslo 1. Opäť si musím určiť ten koreňový div, je uložený v premennej e. No a keď sa pozrieme na ten výsledok, ktorý nám dáva tá metóda, alebo keď sa pozrieme na argumenty, ktoré sa používajú v metóde vytvor prvok, tak prvý argument je ten koreňový tag, je to div. Druhým argumentom sú hlasy, žiadne. A potom ďalšie argumenty sú deti. Prvé dieťa, druhé dieťa, tretie dieťa, a to dieťa je troška komplikovanejšie, ale ani nie, iba má dva vlasy a ďalšie dieťa. Tak ideme na to prvé dieťa, na tlačidlo. Tlačidlo má vlas menom ID, čo je vlastne atribút. Musím sa dostať dovnútra, som mimo ID a B1. Aktualizujeme a textový not pre to tlačidlo. Hodnotou je nejaký nezmyselný text, úvodzovky tu nepíšem. Prvé dieťa je za nami, idem na druhé dieťa, je to dieťa divu, tak klikám na toto plusko. Opäť je to tlačidlo, opäť má vlas podobný ako prvé tlačidlo, tento raz je ID B2. Máme tu aj textový uzol, takže text, nezmyselný obsah bez úvodzoviek. Ideme na tretie dieťa, na tretie tlačidlo, takže tlačidlo, tu máme až dva vlasy, ako som už povedal, prvým vlasom je ID, to je B4, dáme čiarku a teraz použijeme class name, pretože class nemôžeme použiť, aby sa tu nemýlilo medzi JavaScriptom a CSS, takže nádherné tlačidlo. Chýba mi tu ešte U. Nesmiem zabudnúť na ukončenie. Aktualizácia. Mal som tam chybu. Alebo mám tam chybu. ID B4. Class name. Urobím teraz to, že to skopírujem. Aj s tými množinovými zátvorkami, aktualizujem, všetko v poriadku, k tomu tlačidlu pridám textový uzol, hodnota nezmyselná, bez úvodzoviek, a ideme na posledné tlačidlo, takže opäť tak tlačidlo. Skúsim to najskôr napísať, ID dvojbodka úvodzovky B3, koniec úvodzoviek, aktualizácia, textový úzol pre tlačidlo, je dôležité na ktoré plusko klikáme a obsah je takýto. Som na konci, odošlem to, uzatvorím, kliknem na tento čierny trojuholník a vidím,
že lekcia číslo 1 je za nami.